Máte smolu. Bohužiaľ. Šuhajko, bez kroja, to jak je možné? Dobrý deň. Dobrý deň. Čo je, prdeli? Unesať si, ale čo je? Dobre, vám povedať. Hornem šenku. Áno, však stojíme! Druhý raz mu niečo povedať. Ono to už je jedno, že od zatra tu majú aj takýto dom. Eďo, dočkaj, volám taxíny, dočkaj. Ty si spolu. Dočkaj, ja si sa kam vedľa vás posunete sa trošičku tak. Sa máme bicykel. Peťko, kúkaj bicykel do okna. Konečná stanica! No a dneska sú tu aj strašiči. Hej, dobrý. Víťame. A čo?